Svým mám nechci říct díky za všechno, vždyť víš, co teď na srdci mám. A promiň mi mé hříchy, nebylo jich málo, co si vzpomínám. A proto chci ti teď říct díky za tvou lásku, já ráda tě mám. Mámo, koukni, jak čas letí, není to tak dávno, co jsem zvládla první krok. A najednou už nejsme děti a já pocit mám, že to uteklo jako jenom jeden rok. A proto poslouchej tyhle věty, ať víš, co pro mě znamenáš. Máš můj dík za všechno a hlavně za sebe. Mámo, já teď jsem tu jenom pro tebe. Máš můj dík za všechno a hlavně za sebe. Mámo, já teď jsem tu jenom pro tebe. Teď pro tebe jsem tu já. Vzpomínáš, jak jsme se smáli, a nebo na ten den, kdy jsi mě slyšela moje první slůvko říct. Vzpomínám, jak jsme si hráli, a na ten první déšť, co jsem viděla po našich oknech týct. Jak jsme venku spolu stáli a já se toužila s tebou k oblakům zlíst. Mámo, vidíš, jak čas běží, není to tak dávno, co jsem zvládla první krok. To všechno vrátit půjde stěží. Pořád pocit mám, že to uteklo jako jenom jeden rok. A o to víc mě právě těší, že ti můžu říct, jak ráda tě mám. Máš můj dík za všechno a hlavně za sebe. Mámo, já teď jsem tu jenom pro tebe. Máš můj dík za všechno a hlavně za sebe. Mámo, já teď jsem tu jenom pro tebe. Teď pro tebe jsem tu já. A ja sa k tebe túlim stále,
tri zlaté, na to decko paculaté. Nožičky má ako stĺpky, už mu isté idú zúbky. Tá naša Evička malá, liečka sa nám napapala, v kolíske sa pekne húpe, veď to dieťa nie je hlúpe. Anička pekne rovno na krmiča kašičkou, ak nebudeš poslúchať, vyplatím ťa metličkou. Budienka moja milá, za nič by ťa nepredala, ani za kus čokolády, tak sa máme spolu radi. Spí, dieťatko, spí, že a zbohne bez zíže, sírové na kole, pergile kvarové, sírové. Šťastná rodina, keď bol otco s mamkou mladý, tak sa mali veľmi radi. Rozhodli sa za krátko, že budú mať dieťatko. A jedného dňa rozhodli sa, že chcú mňa. Nenarodil som sa hneď, prečo? Dám vám odpoveď. Poviem vám to, ale tiško, mojim domom bolo brúško, brúško mojej mamičky, stvorené len pesničky. Tam som stále spal a spal, veľa síly naberal. Bol som taký veľmi malý, že by ste sa čudovali. Keď som mal už veľa síl, do brúška sa nezmestil. Bez zbytočných slov a vied, chcel som ísť na tento svet. Viete, čo som prvé zvočil? Mamičky nešťastné oči. Lásou si ma privinula, svojim diečkom nakrmila. A tak bežal plynul čas, až som začal pekne rásť. Bolo to mňa zakrátko, pekné veľké dieťatko. Bolo so mnou dosť, dokázal som pre radosť. Mojej mamke, ockovi, babičke a detkovi. A nakoniec zdravie, mamáve, rada mala celý svet. Ani teba, ocko zlatý, sladkú pusu zasa dám ti. Nie je žiadna novina, že sme šťastná rodina. Sašia, Gitúrice, Veľká noc príde, to nemá kožuška, zima mu bude. Ja nemám kožuška, len sa tak trásiem, dajte mi slaninky, nech sa vypásiem. Tuto mi nedali, tuto mi dali, vaše najľahšie malé radosti. Čo najsrdečnejšie vás dnes vítam na dnešnej milé slávnosti, aby sme spolu oslávili zrod nového života. Uplynie ešte veľa času, kým títo malí drobčekovia pochopia význam ľudských slov. Kým pochopia, čo je to láska, bolesť, ale aj nenávisť. Ale už dnes dokážu čítať z matkynej dlani lásku a nehu a na dlani otca istotu a pokoju. Poprosím vás, pán primátor, o slávnostný príhovor.
Ďakujem veľmi pekne. Taký bol dobrý program, lebo ticho neplače tu nikto, odúfam, že ich nezabudím ja. To sa často nestáva, že tak tichučko je tu. Milí rodičia, chcem vám v prvom rade poďakovať, že ste prijali naše pozvanie, že ste tu prišli so svojimi ratolestiami, aby sme sa tu stretli a poprvýkrát ich uvideli a privítali. Nie väčšieho šťastia v živote rodičia, ako zohrieť do naručia malé zdravé dieťatko. Nie krajší žiary na svete, ako je žiara detských očí. Svojou láskou ste mu dali život a odovzdali posolstvo ľudského rodu ďalšej generácie. Bez vás a vašej lásky by tu ďalšia generácia nebola a ľudstvo vymrelo. A preto chcem vám popriať, aby možno, že tie starosti, ktoré vás čakajú, aby vyvážili tie krásne pocity a láskavé pocity dieťaťa, keď povie prvé slovo, keď bude robiť prvé kroky. Aj dnes sme sa tu zišli spoločne s vami, aby sme precítili túto veľkú chvíľu naplneného životného šťastia, aby sme medzi nami privítali nových malých občankov nášho mesta. Dávajte mu svoju rodičovskú lásku a starostlivosť tak, aby vaše šťastie bolo znásobené v budúcnosti jeho láskavým a starostlivým vzťahom k vám. Myslíte na to, že vaše dieťatko bude potrebovať lásku, ochranu a trpezlivosť vás rodičov. A to nie len teraz, ale po celý život a možno ešte neskoro dospelosti. Rodičovské starosti pri výchove dieťaťa nie sú malé. Od prvých dní svojho života príjmate dieťatko citový svet z rodičovskej lásky. Chcel by som vám pripomenúť, že nie je lepšej výchovy ako dobrý osobný príklad vás rodičov. Milí rodičia, želám vám i vašim deťom v prvom rade veľa zdravia, toho osobnej pohody, veľa radosti a lásky kruhu svojej rodiny a blízkych. Vítajte v meste Krásno, vítajte u nás a teším sa, keď sa budeme stretávať s vami, či sa pozrieme ročná na meste Ihrisko a ktoré vás tam vydávam, či sa stretne v materskej školke, tak ako recitovali pred chvíľou, a vidím, ako rastú, ako vychovávajú a robia vám radosť. Prajem vám, aby vám túto radosť robili do neskorého a dlhého života. Ďakujem veľmi pekne. Katarína Zuščáková. Erik Petev. Filip Kubišta. Daniela Macurová.
Jan Zajac. Mateo Sikora. Kuňáková Ema. Oliver Voška. Šarlota Ďurčanová. Julia Škorvágová. Michal Kiak. Sára Janasová.
poďakovať všetkým vám. Chcem vám popriať najmä vám a vašim deťom a blízkym najmä veľa zdravia. Rodičom veľa trpezlivosti pri výchove, lebo nie je to jednoduché. Na rodičovstvo nie je škola a každý musíme si zvyknúť na to, ako dieťa vychovať. A ja, my sme mali 4 deti a všetky rovnako vychovávate a každé je iné, takže na každého dačo iné platí, ale teším sa, že ste prišli tu, že kolísku, ktorú s Erbom sme už dali urobiť pre mesto Krasno, až tá spolupatričnosť vás a vašich detí je v meste dlhodobá. Včera som tu mal tretiačikov, občas príjmem detičky zo školy, ktoré už teda som takto vítal a je nesmierne potešujúce, keď mi na druhý deň mami stretnú a hovoria, že deti rozprávali, ako boli na meste, ale bez toho, aby sme my, či už s vami, s rodičmi, s ľuďmi, alebo aj s deťmi, neboli spolu spojení a nevedeli, čo treba urobiť, tak mesto Krasno sa nikdy nerozvíja. Ja verím, že aj tento rok urobíme pre vaše deti také projekty, ktoré by udržali vás i deti krásne, aby ste mali dostatok nielen pracovných príležitostí, ale aby tu bola aj kultúra, šport. Pravdepodobne začneme tento rok robiť ďalšiu časť cyklotrasy smerom do Ošťadnice a na Polsku a smerom do Dunajova. Chceme urobiť nové ihrisko s travnatou plochou. Chceme robiť ďalšie programy a kultúru a šport, aby nielen tá práca, ktorá už sa javí, že je a je tu príležitosť, ale aby ste sa mali ide zabaviť. Dúfam, že po zime dáme dokopy znova detské ihriska, lebo to je najväčší náš bol, že vždy, keď chvíľu nedávame pozor, tak či u vašich kardinorov aj tu sú ihriska postupne vandálne. Dneska bola na Mestskom hrade opäť milá slávnosť a vždy sa teším raz za 2 mesiace, za 2 a pol mesiaca, že tu môžeme prijať nových občankov Krasna, lebo bez týchto ľudkov maličkých by Krasno vymrelo a nerozvíjalo sa. Preto je to nádherný deň, nádherný pocit, že z lásky dvoch ľudí, rodičov vznikol nový život a som rád, že tu prišli v takomto hojnom počte, že sme mohli poďakovať rodičom. Ja im prajem teda najmä veľa trpezlivosti, deťom i rodičom veľa zdravia a trpezlivosť je potrebná, pretože výchova je, dieťaťa je krásna, ale náročná. Treba veľa trpezlivosti a lásky, takže toto nech im dlho, dlho trvá. Ja verím, že za 2 mesiace, keď sa stretneme tu s ďalšími, ktorí sa v tomto období narodia, bude nás opäť viac a viac a ja dúfam, že mesto urobí všetko preto, aby tu títo malí občankovia ostali, aby sa dobre cítili, aby rodičia tu zostávali a mňa teší, že aj minulý rok do mesta bola vyššia kladná migrácia, teda že viac ľudí prišlo ako odišlo z Krasna. Aj to nás zväčšuje, že Krasná nachádzajú vhodné podmienky, aby si tu založili rodinu, aby tu žili, aby vychovávali deti. Takže ja dúfam, že aj tento rok bude taký úspešný ako minulý. Dneska a vždy tieto po novom roku, tieto privítania, o to sú slávnostnejšie, že je tu aj prvý občan. Ja som bol osobne hneď ešte v januári v rodine jeho mame, otcovi, jej babke zagratulovať, popriať všetko dobré, aby som hneď ten prvé týždne nového roku videl nášho prvého občanka, ale čo je potešujúce pre mňa, že je tu už aj sestrička tu bola
prvej občianky, krásna narodená pred 2 rokmi, takže som ho objavil tu už s ďalším potomkom. A vždy mám radosť, keď tých, ktorí som prichádzal do Krasna, keď som ich tu vítal, teraz ich vidím v materskej školke, na pieskovisku sa hrať, ale na ktorých už aj v základnej škole. A je to taký dobrý pocit, keď tu deti prídu, ako aj včera prišli druháčkovia, treťačkovia urobiť fašiangy, aby sme takúto spolupatričnosť, ktorú mesto a občania musia mať, aby tá spolupatričnosť mestu bola a vtedy sa môže mesto rozvíjať.